Toto ste nečakali ani my. I want to go to Cambodia. No, Okay. no, Cambodia. No, no. Sme späť v prístavnom meste v Ha Tien vo Vietname. Toto ste nečakali ani my. Ono to vyzerá tak, že my sme sa vybrali na ten ostrov za dobrodružstvom. Chceli sme totiž navštíviť obrovský akvapark, jeden najväčší na svete, na ktorý vedie najdlhšia lanovka na celom svete. Ak sme prišli, tak na hoteli nám bolo oznámené, že celé to všetko je zatvorené. Je pod rekonštrukciou. Čo ďalej? My sme tu za dobrodružstvom, takže teraz musíme niečo vymyslieť. Stále čakám na inšpiráciu, ako ďalej. Máme čas. Máte nejaký nápad? I want to go to Cambodia. Cambodia. Kambodža? Why not? Okay. Let's do it. Okay, later go to the border. Takže ideme do Kambodže. Sedíme v aute a vyzerá to tak, že ideme na hranice. Uvidíme, čo to vydá. Nemáme víza, nemáme nič. Takže uvidíme. Bude to zaujímavé každopádne. Bude to dobrá skúsenosť. Ideme do Kambodže. Pravdepodobne, ak nás pustia cez hranice. Nemáme víza. Takže sme na kambodžských hraniciach. Uvidíme, čo sa udeje. Hello, sir! Hello! You are still here? Yes. You are with us? Yes, I can go with you. Okay, let's do it. I follow you go to Cambodia border. Okay. Takže ja som nečakal. My sme za nejakých 20 minút boli na hraniciach, na kambodžských hraniciach. A ideme si teda vybaviť víza. Ak nám dajú nejaké. Ale sme tu viacerí turisti. Yeah. Thank you. Sú tu dvaja Francúzi. Kanaďania. Takže uvidíme. OK, see you guys. Kambodža. Hello, no picture in here. Yeah, be the guinea pig. You. No, Okay. no camera. No. No, Okay. no camera. No. This one as well? Yes. Maybe you are right, but hopefully not. You go over there for a second. Oh.
Tu máš problém opustiť krajinu. Ako taká ozajstná socialistická krajina. OK, thank you. Ja nechcem moc natáčať, možno to bude takto hlavou dole. Takže odchádzame. Socialistická krajina, Vietnam. Pred nami už sú kambodské hranice. Na internete písali, že je dolár za fotku a dolár za vyšetrenie. Viete, odmerajú teplotu. Sa to tu troška začína podobať thajsku, tá architektúra. And what now? Je ten typek. Žiadne teplo. Som doprava. Visa, super. Hello. To Cambodia. Sorry? No, not yet. Musíme vyplniť papiere a potom vieme vybaviť víza. Okay. Takže... To super, a dobre. Páči sa. To budú asi zrejme len naše osobné údaje. Takže víza stoja $35 a keď nemáš fotku, tak 37. Ale keďže my myslíme na všetko, fotky máme stále so sebou. Fotky sú príliš veľké. Musíme zaplatiť tých 37. Nevadí. Skúsili sme to. Boli poslaní pri druhé okienko. A keď vidíš tie budovy, tieto, tie vyčačkané, vieš, na ten štýl, vieš, tak to vietnamské je také nudné. Si divím, že na takomto mieste nemajú klímu. Oni majú. Oni asi majú. Aha, majú. A few moments later. Teplo. A čakačky. No! God, please, no! No! Yes. Thank you very much. Máme kambodské peniaze. $20. $20, Normálne. dobre. Thank you very much. Thank you. Have a nice day. Thank you guys. Kade máme ísť? Teraz? Tu pôjdeme. Kokos. Muchy.
Hey, I can go. Let's try it. Hello. Foto? Aha. Which one? Potlačky prstov ešte. Yeah? Right hand, sorry. Now I got it. Left. Mám pečiatku. Jedna na ten papier, druhá pečiatka do pasu. Thank you. You first dong or dollar? Dollars. Dollar. 60 for two. Okay. And what will be after the border? You go one more stop in there, and later I come there. My driver waiting in there already. And where? One more shop over there, coffee shop, or a little bit, or after I follow you, I Yeah, come there. you will follow us. Yeah. Okay. You have to Germany now for me, and Okay. Let's fix it. 60. 60. yes, 60. Aha, tu mám. So I can go across border. I don't need a visa and passport. Máme ešte nejakých 50 metrov. Potom by nás mali vyzvihnúť. Ešte troška oficiálne. Takže čaute z Kambodže. Yes. Is there any possibility to buy here SIM card for mobile phone? So over there. Okay. So now we are going to Sihanouk, Kuwait. Poďme si kúpiť SIM kartu. Netrú. Poďme si kúpiť SIM kartu, čakáme na ďalších ľudí a ideme do mesta Sihanoukville. Počuli ste niekedy už o tom meste? Ja nie, ale ideme.